No a druhá téma, čo som chcel s vami riešiť, je tá zmena ústavy, ktorú predkladá vládna koalícia a teda vyzerá, že zmieria k nejakej dohode s KDH. Ako sú na tom poslanci, ktorí kandidovali za Hnutie Slovensko, ktorí sú z Kresťanskej únie? Ja pevne verím, že žiaden opozičný poslanec, ktorý má Boha pri sebe, za čokoľvek, čo bude betonovať súčasnú mafiu pri moci, nezahlasuje. A to hovorím aj o našich poslancoch a to hovorím aj teda určite o poslancoch KDH, lebo KDH, nezabudneme na to, je to, že kresťansko-demokratické hnutie a nebude to ani kresťanské, ani demokratické, ak by KDH pomáhalo mafii, aby sa zabetonovala pri moci. Lebo zmena volebného systému, ktorú chceli spáchať už pred viac ako 2 rokmi a čo som im zabránil tým, že sme to ochránili do ústavy, a čo chcú urobiť teraz, je iba o tom, že na konci z toho šťotu, na ktorom vedia počítať, oni si veľmi dobre spočítali guličky, že v tých predošlých voľbách by nemali 79 hlasov, ale mali by 100 s tými istými percentami. Paradoxne tam môžu nastať až také situácie, vzhľadom na to rozloženie voličstva na Slovensku, že čím menší okres, tým bohužiaľ hlúpejšie tí ľudia volia dlhodobo, väčšinovo myslím. Tak potom to vychádza tak, že tie predošlé voľby by nezískali 79 mandátov, ale 100 mandátov by mala súčasná koalícia. Čiže mali by ústavnú väčšinu, krásne by si mohli odhlasovať odchod z Európskej únie, z NATO a už by sme boli tu pod ochranou baťuška cára Putina. No a tí vaši poslanci vo vašom klube z Kresťanskej únie za to zahlasujú? Vôbec som sa s nimi o tom nebavil a hovorím, že predpokladám, že každý, kto hovorí o sebe, že je kresťan, tak má Boha pri sebe a nebude hlasovať za niečo, čo pomáha mafii. A ak by to urobili? Čiže nejaký trest ich pristihne, že ich vyhodíte z klubu alebo niečo podobné? Ak by takáto vec prešla a že vlastne toto niekto tu presadí, tak podľa mňa už normálne, že nemá zmysel, aby ani opoziční poslanci už chodili do parlamentu, treba to zabaliť, lebo Slovensko tou chvíľou skončí. Demokratické Slovensko tou chvíľou skončí, lebo v momente, ak pomôže niekto mafii, aby teda prelomili tú barličku, ktorú som im ja, alebo barličku, tú métu ústavnú, ktorú som im teda zvýšil a dali sme ochranu volebného systému do ústavy, tak oni, keď si zmenia ten volebný systém na svoj obraz, aby vlastne hackli voľby, výsledok volieb, že aby aj s menšinou mali väčšinu poslancov, čo sa môže v pohode pri tom systéme stať, tak to je konec. To už není o tom, že či dáte nejaký trest nejakému poslancovi, to je konec. To je no dobré, ale skončili by vo vašom klube? Ale zbytočne o tom budeme hovoriť, keď ja som sa s nimi ani o tom nebavil. A ja osobne neverím, že by Ríšo Vašečka ani Anna Záborská takúto hovadinu podporili. Keby áno? Nebudem sa o tom s vami baviť, lebo to budem sa s vami baviť, že či vás... Tak oni hovoria, že áno, oni vyzerajú, že to chcú podporiť. Ale tak chodia na tie rokovania. Môžu chodiť na rokovania, ale neverím, že by podporili čokoľvek, čo by zabetonovalo. Môžu chodiť v tých hodnotových otázkach, ale neverím, že podporia zmenu volebného systému. Tak ono to bude asi zakomponované v tom istom zákone, nie? Však áno, v tej istej ústave by to chceli spraviť, ale hovorím, že neverím, že by sa nechali zneužiť na takéto niečo. A budete sa ich to pýtať? Jasne, že sa ich budem pýtať. Kedy? To Slovensku ide o kejhak. Ak to bude o tom, že tu prejde táto zmena ústavy, ešte raz hovorím, môžeme to všetci zabaliť. To už bude opozícia, bude na desiatky rokov iba divadelníci v parlamente. To je normálne, že si podrežeme sami sebe žily. No a kedy sa ich to pôjdete spýtať? Akože, keď to bude téma, však akože téma ústavy, dali to až niekedy posledný bod rokovania, takže možno za 2-3 týždne sa o tom bude rokovať, takže času je dosť. Dobre, ďakujem za odpovede. Pekný deň. Dovidenia.